Tak a nás už čaká ďalší jedinečný superkúlový bombastický a obľúbený finalista našej súťaže Robot Cvikla. Ale Robot, tak toto mala byť ponuka na rande? Ber to, ako chceš, banála. Ber to, ako chceš, lebo teba milujeme všetci. Ty si aktuálne, si stále aktuálne. Všade, že mám vytetovanú. Všade, Jošo, ty si tu. OK, super, Robot, brzdi. Tak čo, aká bola príprava? Príprava bola kompletná. Dal som dolu 3 drinky a 2 čajočky moja. Takže si bohusky rozospievaný. Si píš, všetci si to píšte, lebo ja som taký, ja som prirodzený. Hlavne treba byť prirodzený, banála. A čo nám zaspievaš, Robot? Prší, čašník dále. Tak poď na to, Robot. A kým Robot príde na svoje miesto, my si trošku oddychneme a porozprávame sa s ďalšou finalistkou našej súťaže. Tak čo, moja? Nič. Ako sa cítiš? Super, lebo som sa aj napapala, aj som si pospala, lebo ja som ešte vo vývine. No, asi aj ja začnem papať. Tituž, ja ťa strašne ľúbim. Ja vás všetkých ľúbim. Však aj ja vás všetkých ľúbim. Ahoj, tu som ja a poďme! A všetci so mnou! Všetci so mnou aj tým zádu poď! Poď a prší, prší, čašník nale, nezatváre, kešmar dvere, výboda, čajata, čo to máš medzi pančunama? Som taký, aký som! No počúvaj, Robot, no, čo na to? Mne tá tvoja produkcia pripomína taký vtip, že stretne sa zajac s líškou a líška hovorí, že zajac, prečo máš také veľké uši? A zajac na to, že ani ja sa ťa nepýtam, že prečo máš kabelku z medveďa. Díky. Tak, to je všetko. No. Ide sladká. Díky, fajn. Cvikla, teba by som... Ty nám niečo tajíš. Si zakomplexovaný. To je jeden veľký krč. Ale show OK. Díky. Zasa si ma neprekvapil. Tvoj spev mi pripomínal stretnutie rýchlika v 720 kilometrovej rýchlosti s bažantom, ktorý si na zimu odložil hlasivky a zbíjačkou na Hviezdoslavovom námestí v Trenčíne. Díky, to som čakal. Lečo, vstávaj. Toto je to najlepšie, čo som kedy táto produkcia aj ja počul. Čo, však to je Cvikla. Aj tak potom platí to, čo povedal Halo. Áno, díky, každý sa hľadáme. Ja som sa našiel. Vďaka vám to spievam. Čo vďaka vám? Hlavne vďaka vám. Ďakujem vám všetkým. Dobre sa mi to spievalo. Lebo vy ste ja a ja som vy. Vy ste tá energia.